Aj dnes mám pre vás pripravený jeden príbeh práve z medzinárodnej facebookovej skupiny, kde naši zákazníci a partneri zdieľajú svoje skúsenosti s našimi výrobkami. A práve ten dnešný príbeh sa týka jednej veľmi nepríjemnej choroby, ktorá sa volá Crohnova choroba. A tento príbeh je z Nórska. Čiže v podstate tam, kde Zinzino začalo svoje pôsobenie. Poznám aj ja pár ľudí, ktorí ju majú a nie je to naozaj nič príjemné. Ale teda buďme konkrétni. Ide o ochorenie zápalové a chronické, pričom ide o nešpecifický črevný zápal, ktorý najčastejšie postihuje koniec tenkého čreva a oblasť pred prechodom hrubého čreva. Pričom tieto postihnuté oblasti sú obvykle oddelené úplne zdravou časťou, ktorú zápal nepostihol. V niektorých prípadoch ale zápal postihuje aj ústnu dutinu, pažerák, veľmi výnimočne aj konečník. Choroba je veľmi vzácna, obvykle sa vyskytuje len 7 prípadov na 100 000. Najčastejšie ochorenie postihuje ľudí vo veku 20 až 40 rokov, ale čoraz častejšie sú aj prípady, kedy sa tento chronický zápal prejavil aj vo vyššom veku, aj nad 60 rokov. Čo sa týka príznakov a prejavov ochorenia navonok, typické prejavy sú najmä spojené s tráviacimi problémami. Človeka s Crohnovou chorobou trápia bolesti brucha, dlhodobé a nepríjemné hnačky a problémy so stolicou, ale aj krče v bruchu a strata telesnej hmotnosti. A zo skúsenosti teda viem, že je tam veľmi obmedzený jedálniček, na ktorý si musia títo ľudia dávať veľký pozor. A teda ten príbeh so šťastným koncom, ktorý píše tento jeden zákazník z Nórska, tak budem citovať. Dobrý deň, som zákazníkom v Nórsku a používam produkty Balance od roku 2013. Mám Crohnovú chorobu a mám za sebou 6 veľkých operácií žalúdka. 2-krát som mal ileostómiu. Ako mnohí z vás vedia, Crohnová choroba je zápalové ochorenie. Zdravotný protokol bol mojím kľúčom dávno predtým, ako Zinzino dalo tento balík dokopy. Používam Aqua X olej. Dôležitý je aj Xtend pre všetky vitamíny a minerály. A potom Zinobiotik, teda tá naša vláknina, na výživu baktérií v hrubom čreve. Krvné vzorky sú teraz v poriadku, môžem jesť čo chcem a už nemyslím na žiadnych Crohnov. Žiadne lieky na Crohnovú chorobu neužívam už mnoho rokov. Bolo tu spomenuté teda, že užíva Balance olej Aqua, čo je, možno viete, jeden z druhov Balance olejov, ktorý máme. A práve tento je typický tým, že sa rozpúšťa vo vode. To znamená, užíva sa tak, že sa naleje štandardná dávka podľa hmotnosti človeka do tekutiny, do vody, džusu, zamieša sa a až potom sa vypije. No a prečo to práve pre týchto ľudí je dobré, hovorí o tom aj Ole Eide, to znamená vedec, ktorý vynašiel vôbec Balance Oil a hovorí, že jedným z tajomstiev zmiešania s vodou je spustenie fermentácie. Keď je fermentácia už spustená, je pre nás pri problémoch s hrubým črevom jednoduchšie rozložiť mastné kyseliny, aby sa mohli preniesť do krvi cez stenu hrubého čreva. Čiže aj takýmto spôsobom je práve ten olej Aqua vhodnejší pre ľudí, ktorí trpia touto zákernou chorobou. Takže som rád, že aj teraz som mohol takýmto spôsobom priblížiť riešenie na túto nepríjemnú vec a teda pokiaľ poznáte aj ľudí vo svojom okolí, nedaj Bože sami trpíte takouto chorobou alebo so všeobecným vôbec problémami s tráviacím systémom, tak tie riešenia sú veľmi podobné. Ozvite sa mi, budem rád, keď sa o tom budeme môcť spoločne porozprávať a verím, že nájdeme riešenie, ktoré vám túto situáciu spríjemní a zjednoduší. Moje meno je Dano Pisarčík, som zakladateľom projektu Zdravie nie je náhoda a teším sa, že môžem pomáhať.